Je to jeden, myslím, z najkrajších a najvýznamnejších projektov, zvlášť v tejto hektickej dobe a dobe trošku aj, by som povedal, uvoľnených mravov, keď deti vyrastajú často v neúplných rodinách, ľudia za prácu musia chodiť do zahraničia. Je to najlepší spôsob, ako mladých ľudí odlákať od nástrah, ktorých táto spoločnosť a často aj doba je pre nich pripravená. My vnímame veľmi pozitívne tento projekt a som veľmi rád, že aj v Ľubovni sú naši ľudia, aktívni športovci, ktorí tento projekt si osvojili a ho podporujú, ako už bolo dneska povedané, 5. ročník v Starej Ľubovni. Takže určite je to veľmi dobrá vec a my v Ľubovni sa snažíme podporovať športovcov. Už toho roku sme odovzdali do užívania 6. multifunkčné ihrisko. V podstate každá škola v Starej Ľubovni má multifunkčné ihrisko s umelou trávou. Takže toto je cesta, myslím si, pre našu mládež. Bohužiaľ, situácia na školách často, kružková činnosť nie je taká, ako by sme očakávali, aby tí mladí ľudia ozaj aktívne trávili čas a nie len pri počítačoch, pretože, ako hovorí staré heslo, v zdravom tele zdravý duch, tak myslím, že toto platí tu, ale zvlášť táto aktivita, zober loptu, nie drogy, myslím si, že treba ju propagovať a rozširovať aj naďalej, aby čo najviac ľudí mladých sa zapojilo do tejto aktivity. Za svojich mladých čas, keď som bol študentom, boli povinné školské akcie, lyžiarske zjazdy a podobné lyžiarsko-výškové kurzy. Dneska sa to ustupuje a ak nie je zdravá generácia, tak potom sa to prejaví aj v ďalšej etape života týchto mladých ľudí. Takže bohužiaľ za tých aktivít dneska amatérsky šport je na ústupe, všetko sa len profesionalizuje a zmenšila sa výrazným spôsobom základňa pre vrcholový šport, pretože ozaj kvalitný vrcholový šport vychádza často aj z masového športu a myslím si, že kompetentní v tomto štáte by sa tiež mali zamyslieť, ako vrátiť deti do telocvičí na ihriska, vrátiť ich k športu, motivovať a hlavne vytvárať to podmienky, či už športoviskami, alebo aj finančne prispievať na školy, aby táto činnosť bola čo najmasovejšia. Tento projekt, keďže je to už 5. ročník, si píše svoju históriu sám. Asi je dobrý. A ja som o ňom presvedčená, že dobrý je. Čas venovaný deťom nikdy nie je stratený a zvlášť v tomto športovom zmysle. Sme radi, ak naši žiaci športujú. Chceme všetci vrátiť šport do škôl a myslím, že toto je jeden z nástrojov, ako sa nám to darí. Je to vlastne aj o ľuďoch, o tých pedagógoch, tréneroch, ktorí tieto deti k tomu športu vedú. Je to o prostredí, v ktorom tie deti sú, ak máme podmienky na šport a deti chcú, tak je to ideálne a myslím, že v našej škole máme podmienky, čo sa týka materiálneho vybavenia, ale takisto aj personálneho obsadenia trénerov. Takže ja si myslím, že deti majú zelenú, ak teda chcú, lebo je to naozaj veľmi dôležité. Že nič lepšieho sa v školskom športe doteraz nenarodilo. Vzhľadom na to, že to robíme už 4. rok, teda 5. rok. Začali sme v roku 2009. Pre deti je najlepšou skutočnosťou to, že majú pravidelné tréningy. Každé družstvo, ktoré doteraz hralo, v spomienkach vždy oživujú, že bolo to niečo nádherné, niečo krásne. Verím, že rovnaké tomu bude aj teraz. Ďakujem
riaditeľovi z Oberloptu Nedrogy Damianovi aj môjmu žiakovi Danielovi Jendrichovskému za to, že sme sa do toho projektu mohli zapojiť a verím, že Stará Ľubovňa je platnou posilou a šíriteľom dobrého mena tohto projektu. Deti, ak sú zaťažené pravidelným športovaním, dobrou športovou činnosťou pod vedením skúsených pedagógov, nič lepšieho momentálne nikto nevymyslel. Nech si rozpráva, kto chce, čo chce, ale šport v rámci rozvoja zdravých fyzických a duševných síl žiakov vo veku základných škôl od 7 do 15 rokov, ak sa tento šport vyvíja správnym smerom a deti majú oňho záujem a zaujímajú vtedy, ak majú dobrých pedagógov. A za seba aj za kolegov Starej Ľubovni môžem povedať, že tomu tak je. Chybou je, že okrem tejto telocvične už nemáme takú veľkú a na mnohých dedinách vrátane mojej školy v Hniezdnom nemáme telocvičnu, čo je veľkou škodou. A politici by si mali uvedomiť, že peniaze by mali investovať práve do týchto detí, ktoré sa im o niekoľko rokov odvďačia tým, že budú mať nie že dobrých voličov, ale budú mať deti, ktoré pochopia, že jedine zdravým športom sa dá podporovať rozvoj mladého organizmu a rozvoj dobrého mena Slovenska v celom svete. Možno rozprávam trochu nadnesené, ale už mám dosť skúseností s tým, že deti, ktoré pravidelne športujú, dnes sú z nich lekári, diplomati a vždy s vďakou spomínajú na to, že v čase základnej školy, v čase, keď sme trénovali basketbal, to bolo najkrajšie obdobie, pretože im to dalo veľa sebavedomia, vedeli si rozdeliť čas a to je devíza, za ktorú sa dnes platí ťažkými eurami. Po skončení tohto projektu v basketbale v januári už rozbiehame druhý ročník mini vybijanej pre žiakov 3. a 4. ročníkov. V jarných mesiacoch potom v halách, ktoré tu v Starej Ľubovni o Vyšných Ružbákoch máme, budeme mať futsal. A samozrejme, že robím to preto, že to robím rád, že mám dobrých kolegov, že nám riaditelia škôl vychádzajú absolútne v ústretí, nikto nerobí nejaké prieky. Ako počúvam kolegov z iných okresov, to sa nedá. V dnešnom športe nie je treba hľadať výhovorky a riešenia. Myslím, že v našom okrese sa nám to určite darí. Takže otázka znela, či áno, jednoznačne áno, budeme pokračovať aj naďalej.